Dobré ráno, kamoši. Ja vás vítam pri tomto videu. Ja mám za sebou akurát kardio, mám za sebou sprchu a idem si urobiť svoju rannú skincare, raňajky, idem pracovať. A medzi tým vám teda niečo porozprávam, čo mám nové, ako sa mám, čo nové bolo v mojom živote za posledné obdobie, ktoré som sa vám neozývala. A áno, uvedomujem si, trošku som poľavila na natáčaní videí a aj keď som slúbila, že budem natáčať asi častejšie, nie asi určite, tak úplne tak mi to nevyšlo. Ale ja vám hneď poviem, že prečo. Jeden z dôvodov bol ten, že sú prázdniny a ako všetci dobre viete, mám doma taký malý poklad, o ktorý sa treba starať, keďže je doma 2 mesiace a plus k tomu ešte práca, príprava, proste v poslednom čase bolo toho extrémne veľa a vlastne to, že sú prázdniny, tak mi k tomu vôbec nepomohlo, pretože vlastne každý deň je Michal do obeda na tréningu a ja som skoro každý deň s dcerou doma. Dokonca som si už aj kanceláriu alebo za počítač preniesla domov, aby som mohla pracovať z domu a mohla byť efektívna. A keďže všetci dobre viete, že ja som najviac produktívna do obeda, tak do obeda proste práca, jedálničky na počítači s dcerou, potom bol môj tréning, potom som mala ešte nejaké poobedné pozingy alebo tréningy s mojimi zverencami. Čiže môj život je za tieto 2 mesiace proste extrémne plný a naozaj málo kedy som mala dostatok času na to točiť. A ešte okrem toho, keď bol víkend, samozrejme cez víkend nepracujem, ale keď bol víkend, tak sme išli na nejaký výlet alebo niečo. Ale mám dobrú správu, možno nie úplne pre všetkých, ale pre mňa áno. Prázdniny končia, začína školský rok. A tým pádom si budem môcť čas rozvrhnúť inak. Samozrejme prídu iné povinnosti, znova a opäť robiť domáce úlohy. K tomu ešte dcera chodí na rôzne krúžky, čiže ju tam vodiť, byť tam s ňou a tak. Ale to vôbec nevadí, lebo v podstate 80% zo dňa bude v škole. Takže sa vrátim do svojich starých pracovných kolají a môžem si ten svoj deň rozvrhnúť tak, ako potrebujem, čoho mám veľkú radosť a môžem sa viacej venovať kontentu, môžem samozrejme viacej pracovať, viacej sa rozvíjať. Mám takú novinku, robím si v podstate 2 kurzy, čiže sa vzdelávam, keďže som viac doma ako obvykle, tak sa snažím tie prázdniny využiť naplno, čo najviac. A tak, takéto obdobie mám za sebou, ale pociťujem toto všetko, tú zmenu, pretože ja som bola proste vždycky naučená a ja som proste milovala, keď som mala vždycky ten svoj režim a keď mám ten svoj režim, to je pre mňa proste úplne, že komfortná zóna. Keď sa niečo stane takéto, akože je to normálne, je to život, však proste všetky maminky sú asi momentálne s deťmi, ale keď sa do toho môjho režimu, teraz keď sa bavíme o tom športovom, niečo do toho vojde takéto, alebo niečo sa na tom zmení, tak nemám taký proste dobrý pocit zo seba, aj keď proste však samozrejme ja kardio robím každý deň ráno, dokonca keďže dcera spávala dlhšie, tak a nemohla som úplne tak chodiť na ranné prechádzky, tak som si kúpila aj ten chodiaci pás domov, aby som mohla kardio robiť z domu. Samozrejme dá sa vynájsť, ale poviem pravdu, už mi to chýba trošku a ako hovorím proste, musela som úplne prekopať svoj deň, pretože chodívala som väčšinou do práce do obeda, potom som mal svoj tréning, som si ešte niečo dorobila v robote, možno len pár tréningov a už som v podstate mala večer voľný, ale už to tak proste teraz nie je, skôr pracujem z domu a tie osúbky alebo pozingy mávam tiež aj online, aj osobne, ale už menej trošku.
osobne, keď tak dceru zoberiem so sebou, keď mám toho viac, alebo keď je Michal doma, tak sa snažím tam proste narovať toho, čo sa dá. No a tak, takže, ale robím pozingy online. Začala som to robiť v podstate teraz cez prázdniny a musím povedať, že záujem báb na online posing brutál. Akože fakt si myslím, že veľký záujem a fakt obrovské plus je to, že je to online, čiže baby nemusia dochádzať, cestovať, keďže sú z rôznych kútov sveta a vieme v podstate na tom zapracovať takto cez kameru. Mega to funguje, baby si to mega chvália, ja som šťastná a tak no. Takže čo sa týka ešte mojej práce, pripravujem baby na súťaž, čiže takisto ako ja začínam prípravu, tak aj moje kočky sú v príprave, že o to viacej práce samozrejme, ale v podstate na to som zvyknutá, že takto fungujem niekoľko rokov, že pripravujem seba aj dievčata. No a vlastne, ako som spomínala, v príprave začali sme teraz prípravu, možno pár dní dozadu, čo sme ubrali jedlo, poviem konečne, ale fakt konečne. Nie preto, že som nebola rada, že by som jedla toľko veľa, ale bolo toho fakt dosť. Bolo toho fakt dosť toho jedla. Áno, slušne sme nabrali, myslím si, že fakt slušne sme nabrali. Celé sa to držalo tak viac menej v kvalite. Jediné, čo som tak ako keby poznamenala, bolo, že mi trošku nafúklo brúško a začali sme teda prípravu, začali sme pomaličky uberať. Teším sa z toho, že už toho jedla menej, lebo boli dni, kedy som sa proste necítila dobre. Aj keď sme proste nabrali brutálne, naozaj fakt, že z toho sa teším. Myslím si, že tá hmota sa tam nalepila za ten krátky čas. Akorát už som bola dosť nafúknutá a aj som, určite vám sem hodíme nejaký check-in dneska z fitka, že proste ten pás mám taký širší, tým, že ja som mala proste vždycky ten pás úplne, že úzučky, tak nie som úplne zvyknutá na tento pohľad do zrkadla, že mám ten pás proste širší, ako by som ho inak mala. Ale to vôbec nevadí, to je proste z toho, že som viac papala, ale určite sa to zmení a teraz keď sme ubrali, teším sa na to, ako sa to bude pomaličky zcvrkávať. Tak, no, takže uberáme fakt, že pomaly. Nie je to nejaké, že teraz máme, že striktne dole so stravou. Takže uvidíme, no, čo z toho bude. No, my sme sa presunuli do kuchyne, pretože skincare už je hotová a idem si robiť ešte raňajky. A medzi tým vám porozprávam niečo ohľadom súťaže, niečo ohľadom toho, čo nás čaká. Začali sme už trošku uberať zo stravy, pridávať kardio a proste už sa pomaličky dostávam do tej vlny prípravy. Ideme robiť formu za 6 týždňov, takže som zvedavá, čo z toho bude. Takže sa pomaličky dostávame do vlny prípravy, uberáme jedlo, pridávame kardio, ale nie je to zatiaľ nič extrémne, nič nezvládnutelné. I keď, keby som mal povedať jednu fázu v roku, fakt, že z celé moje prípravy, neprípravy, ovky, proste všetkého pigviku, čo je pre mňa najťažšie, je presne tento prelom proste z tej naberacej fázy do tej prípravy. Ten prvý týždeň, dva, proste to je pre mňa fakt, že najťažšie obdobie. Fakt je pre mňa ťažké ako keby presvedčiť tú hlavu. Aj keď nehovorím, že som predtým čitovala alebo niečo, ale proste je to také, že keď má človek, ja neviem, na niečo chuť, tak si minimálne aspoň ochutná, alebo si trošku z toho odhryzne, alebo neviem, mala som proste maču, ktorú už teraz nemám, hej, a že sú tam proste určité zmeny, samozrejme jedla je menej, čiže ten hlad je väčší a proste je to ťažké. Potom už keď sa dostanem do tej fázy, že už si zvyknem na to, už mi to nevadí, proste už som nejaký ten týždeň, 2, 3 v tom extrémnom takom tom režime, by som povedala, že fakt nepolavím. Potom už mi to fakt, že nevadí, vôbec ani ako by som nepociťovala, že som v príprave, samozrejme klesá energia a toto, ale čo sa týka tej mojej hlavy, tak už to vôbec nie je taký problém, ako keď prechádzam do toho prepu. Momentálne som v tomto období, takže moje psychické nastavenie je momentálne, alebo to snažím sa, aby bolo momentálne čo najlepšie, ale niekedy sú proste dni, kedy nemám úplne radosť z toho všetkého a vlastne čo som spomínala, tak ešte k tomuto brucho nafúknuté, z čoho tiež nie som úplne šťastná.
Ale je to proces proste, je to na chvíľku a viem, že príde ten týždeň, prejde 2 a už bude všetko v pohodičke. Už začne vidieť aj na tej forme, že sa to črtá. A keď hovorím, fakt nabrali sme veľmi peknú hmotu a myslím si, že v celkom dobrej kvalite. Takže čím ďalej sa bojím menej, že to nestihnem. No. A keďže som vám už niekoľkokrát povedala, že mám 6 týždňov do súťaže a myslím si, že to ešte poviem 1000-krát, chcem vám povedať, na akú súťaž sa pripravujem, ktorá bude moja prvá, ktorá bude moja druhá a čo bude ďalej. Čiže už som zaregistrovaná, už mám zaplatený nástrek, už mám zaplatené ubytovanie, takže nie je cesta späť, letenky sú proste už doma a ideme na Balkán Pro do Bulharska. Čiže už nie je cesta späť a proste 4. oktobra nás čaká štart jesennej pro sezóny. Strašne sa z toho teším. Zvolila som súťaž ešte pred Evels, pretože chcem sa zase trošku tak rozbehnúť, samozrejme tým, že Evels je proste brutálna súťaž. Bude to domácka súťaž, bude tam strašne veľa ľudí, ktorých poznám, tak už svojím spôsobom chcem ísť taká trošku ostrielaná, aj keď ja som tých stageov zažila strašne veľa, čiže nebojím sa nejakého stresu alebo tak, ale proste tým, že na Slovensku bude prvá pro súťaž a zatiaľ ešte neotvorili wellness kategóriu a či sa otvorí, nevieme, ale tým, že wellness kategória tam zatiaľ vôbec nie je, tak proste chcela som mať ešte tie oktobrové súťaže, aspoň 2, možno 3, uvidíme. No a potom vlastne ďalší postup, ako to bude následovať, to si asi potom povieme nejak v priebehu tej sezóny, pretože všetko sa bude samozrejme odvíjať, ako to všetko dopadne, či bude všetko v poriadku, či budú nejaké komplikácie, nebudú a podobne, takže určite tam ešte budú nejaké súťaže. Poviem vám úprimne, premýšľam nad Anglickom, Španielskom a Bukurešťou. Tak. Idem sa najesť, spapám si moje rane. Ešte k tomu mi chýbajú ryžaky, ktoré mám v špajzi, pôjdem si ešte pre ne. Najem sa a idem makať, pretože ešte kávu nemám. Ešte kávu, ježišmar. Ešte si idem k tomu zobrať suplementáciu. Idem sa najesť a idem pracovať, pretože dneska mám toho fakt dosť. A idem robiť check-iny, idem mať online lekciu, ako som spomínala. A ideme dnes cvičiť. Dneska nás čakajú bomby jeby nohy. A dneska si dáme tréning mimo Žiliny. Ideme zmeniť prostredie, takže dneska budeme cestovať trošičku ďalej, ale nie je to ďaleko. Takže vyskúšame jedno fitko, kde som fakt strašne dlho nebola. A aj keď som tam predtým chodila veľmi často, ale predtým ma ešte čaká veľa roboty. Up and down, round and round, I'm gonna make you feel my up and down, round and round, you gonna make me lose my V tej bočnej póze skús sa viac vyrotovať ramenami dopredu. Ja by si nemala jedno rameno nižšie, jedno vyššie. Take a walk, just leave me alone. What the fuck is up with you? I'm the only one I'm into. And if it's not with you. I'm done with you. Next. Nachádzame sa v Martine a po ceste zo Žiliny do Martina, čo je asi 15 minút cesty, som mala pocit, že zaspím. Tak sme sa ešte museli zastaviť na života budič v Tesku. A ideme cvičiť. Ideme cvičiť do Martina. Možno taká malá zaujímavosť je, že my sme predtým v Martine bývali, kedy dávno. A vlastne Extreme Gym, kam dnes ideme cvičiť, je jedno z fitiek, kde som predtým trénovala. Čiže ako osobná trénerka, alebo som tam cvičila, pripravovala sa na svoje prvé súťaže. No len jediný rozdiel je v tom, že vlastne fitko je presmerované do inej budovy, takže tam som ešte nebola. Som veľmi zvedavá, idem to tam obkúkať a vrátiť sa do starých čias martinských. Dopijem monstrík a ideme dať bomby jeby nohy. Badass bitch in a 223 with the 4x4, touch the tank on E. Got a brand new plug, got a price on P. Got a badass bitch in a 223 with the 4x4, touch the tank on E. Got a brand new plug, got a price on P. Yeah. 6 times, 10 times me. I keep my heart on my sleeve. I keep a Glocky on me.
of my niggas say cuz Vyzeráme I'm jak from the Blanko. Bay, but I'm affiliated. Risky, tips, all my niggas for sixes. We gon' have to lay you down. It's what happens when a nigga get chipped. Ran down folks with a stock, need more gun. Bar car stop with a Glock pistol. My wrist bust down at the car window. Watch it like skits in the op we roll. Two-time felon, I'm a case picker up and I'm way too gonna make my girlfriend a mother. What a hoe too slick, boyfriend of the cup. Tell folks don't trip. Mám taký pocit, že v tomto fitku sa uvidíme častejšie, lebo mám v tréningovom pláne tento cvik a u nás nemáme tento stroj, takže skúšala sa to robiť aj na multiprese u nás, ale to je extrém. A to je, že extrém gym. Drop off the work, I'm hitting my quota. I'm like a magician, now you can't see me. Did a record with June, that was on repeat. Got a badass bitch in a 223 with the 4x4 to the tank on E. Got a brand new plug, got a price on P. Got a badass bitch in a 223 with the 4x4 to the tank on E. Got a brand new plug, got a price on P. Yeah. 6 times, 10 times me. I keep my heart on my sleeve. I keep a Glocky on me. All of my niggas say cuz I'm from the Bay, but I'm affiliated. Risky, tips, all my niggas for sixes. We gon' have to lay you down. No dobre, tak nie, no. Som si myslela, že si dám ramena po roku, nejaký ten tréning, ale nie je mi to súdené. Ale chýba mi trošku ten vršok cvičiť. Ale už som menšia, že? Už sa mi zmenšili ramena, lebo som wellnesska, tak musím mať menšie ramena. Vrátime sa späť k pôvodnému plánu. Veľká riť, nie veľký vršok. You hit my line, I call you back. You don't pick up, what the fuck is that? Yeah. I ain't tryna play phone tag, got 100. To sa nezdá, ale toto je, že fúrová cvič. Bolí to, ale dobre to bolí. Je tu veľa ľudí. Ale dobre, motivácia. I ain't tryna lead you on. I don't wanna string you along. All these bitches acting naughty, these emotions on your body. Yeah, I can't seem to leave you alone. Now I'm acting crazy, oh. Keep on acting shady, oh. Them late nights now do you good. Running back like I knew you would. Ain't nobody do it like I do it. Hit my line, I call you back. You don't pick up, what the fuck is that? Tak, ja už mám po tréningu. Dala som si spršku, našla som si takýto spotík na schodoch, kde si spapám kľude kašu. Je tam 50 gramov rýžovej kaše, proteín, mandlové maslo a kukuričné lupienky. Vyzerá to mega dobre a chutí to tak ako také fejkové kinderko. Mám za sebou fakt, že dobrý tréning. Mega som si ho užila. Mám taký pocit, že budem tu chodiť asi trošku častejšie. Fakt dlho som sa odhodlávala ísť vyskúšať toto fitko, aj keď je to proste nejakých 20 minút od domu môjho. Nie je to až tak ďaleko a asi ma tu vidíte častejšie cvičiť, lebo naozaj proste tie stroje a je tu aj sauna a je to brutálne, takže fakt sa mi to tu páči. No a čo sa týka formy, ako ste mohli vidieť, určite som nikdy nebola väčšia, ako som momentálne. Mám pocit, že naozaj sa nám podarilo nabrať nejaký ten svalík. No samozrejme aj ten tuk, ale máme 6 týždňov na to, aby sme to vysekali. Verím proces a verím, že to stíhame a že to bude super. Nabrali sme relatívne v dobrej kvalite, takže verím v to, že to proste bude fajn a že aj to, čo sme nabrali, bude vidieť. Aktuálne vážim 76 kg, takže kvalita za posledný týždeň, myslím si, že sa zlepšila a váha stojí, takže uvidíme, aká bude výsledná váha, aká bude výsledná forma, ale strašne sa teším. Myslím si, že sme na začiatok tejto série zhrnuli všetky informácie. Určite vás budú čakať častejšie videá z tejto série a ja sa teším, že môžem takto zahájiť svoju prvú profi sezónu a tak vidíme sa pri ďalšom videu z tejto série. Ja sa teším, že ste si dopozerali toto video. Nezabudnite nechať odber, like, nejaký pekný komentár, alebo škaredý, to je jedno. A nezabudnite používať kódiky TT10 na Limitless Biochem a na Nebi. Ďakujem, že využívate tieto kódiky a vidíme sa pri ďalšom videu.